na našom showbizovom webe topstar.sk. Počas nakrúcania seriálu Nový život si musela Helena Krajčiová zvyknúť na kostým, v ktorom sa necítila príliš komfortne. Futbalový dres a kopačky mala totiž na sebe prvýkrát v živote. Helena Krajčiová, ktorá stvárňuje v novom seriáli bývalú profesionálnu futbalistku, sa musela poriadne popasovať so svojím kostýmom, a to s futbalovým dresom. Ten ju totiž spočiatku doslova hrízol. Ako sa cítite v tom drese? Neviem, tak ako nie veľmi zatiaľ dobré. Je to strašne čudné, ale tak no. Dokonca mala občas problém udržať rovnováhu na futbalovom ihrisku. Zabáram sa v tých kopačkách do hliny. Neviem, no, je to divné. No i napriek počiatočným problémom s oblečením či s kopačkami si vraj Helena vie bez problémov predstaviť, že by bola profesionálnou futbalistkou aj v bežnom živote. Akože ja mám rada šport, tak takéto behavé veci, akože myslím si, že by ma to mohlo chytiť, akože keby som začala behať sú s nimi, tak za chvíľku vyplavím endorfíny a prečo nie, akože ako ja mám rada aj hry, aj šport, takže kľudne. Seriálová Lucia si totiž život bez športovania vraj vôbec nevie predstaviť a pohybu sa venuje samozrejme aj v súkromí. No, tak snažím sa teraz troška iba tak akože cvičím a tak, ale ako mám rada šport veľmi, veľmi. Rada sa hýbem, to áno. Nora Hamar.